Vítajte, milí počúvači skákači, som Vierka Gimecká a vy práve počúvate 4. epizódu z nového podcastu Jumping inštruktorky. Pokojne sa usaďte, prajem vám príjemné počúvanie. Milá, usmievavá športovkyňa telom i dušou, šikovná gazdina, krv a mlieko, prírodu a svoje už dospelé deti milujúca mama, stredoškolská učiteľka strojariny, turistka, v zime lyžiarka, skialpinistka, zjazdárka, bežkárka, ale hlavne stále verná jumping inštruktorka už celkom veľa rokov. Ivetka Garbinská, vážené dámy, vážení páni, predstavujem vám Ivetku Garbinskú z Popradu. Ahoj Ivetka, prosím ťa, chceš niečo doplniť alebo poprieť? Ahoj Vierka, ahoj kamaráti. No, neviem, tak pekne si ma opísala, pekne si o mne porozprávala. Takže nič som neklamala, áno? Tak hádam nie, no. Ešte sa to snažím takto udržať. Krv a mlieko, hej? Krv a mlieko ostalo, áno. Dobre, super. Takže my môžeme teraz vyvrátiť famu, tak hneď to poviem na začiatku, že nemusí byť každá inštruktorka vyschnutá kostlivka, hej? Áno. Dobre, áno. Super. Takže sme v Poprade, práve si skončila svoju lekciu v Golem klube a sedíme na kávičke, čajíku, vínko nemáme. Tak povedz mi, Ivetka, spomen si prosím, kde si prvýkrát stála a skákala na malej trampolínke? Takže ja som prvýkrát skákala na malej trampolínke v Spišskej Novej Vsi, pretože Zuzka Balentová, s ktorou som sa spoznala na spinningu, ma nahovorila, aby sme šli vyskúšať vlastne trampolínky do Spišskej, nakoľko ona to vyskúšala niekedy v auguste, si mala v Aquacity takú promo akciu. Ja som tedy nemohla prísť, takže šli sme to vyskúšať k Janke Paluščákovej a úplne ma to odčarilo. Tak super, fajn, že si pamätáš. Ja presne viem, Ivka, ale ty si prosím spomeň, kedy a kde si bola na basic školení. Takže na basic školení som bola v Banskej Bystrici. Bolo to takto v októbri. Myslím, že je to asi nejakých takých 10 rokov. Presne dátum neviem, ale asi cirka 10 rokov. Áno, bolo to 6.10.2012. Tak, to je ono. No teda, dnes je 16.10. No. Perfektné. Načasované? Áno. Čo ťa zaujalo na školení? Nejaký highlight, niečo smiešné, niečo nepríjemné? Takže na školení ma zaujalo asi to, že nás tam bolo veľmi veľa dievčat z východu. Potom na mňa si urobila neskutočný dojem, akože proste taká charizmatická, vošla do miestnosti Vierka, to som ešte nevedela, že to je Vierka. A Veronika, bol tam v Raji, takže my sme boli z toho úplne celý pav. No a to školenie samotné, čo ja viem, ako malo to také, jak by som povedala, na kondíciu ja som bola zvyknutá, ale bol to iný pohyb a bola tam úžasná sranda. Tak áno. Viete, že kde sú východňárky, tak proste tam je dobrá zábava vždy. Jasné, áno. Tak. Takže fajn, to ma teší spätne, keď sa obzrieš, že pochváliš to školenie, že ti tam bolo fajn a že tam bola sranda, to je super. A myslím, že aj Katka Kováčiková, že? Vtedy bola... Áno, bola aj Katka Kováčiková, joj, tak to bolo... Vieš, no, tak... Áno, bola ešte Katka. Neškolila. Tak, super. No, a ako si potom po školení začala svoju inštruktorskú kariéru? Takže my sme po školení hneď so Zuzkou Balentovou začali skákať v Poprade. Zuzka kúpila trampolínky a vlastne v rámci tohto balíka s trampolínkami sme dostali aj to školenie a dostali sme od Vierky ešte také pekné zásoby na to, aby sme mohli začať. Šiltovky, uteráčiky, tak naozaj také akože pekné trička. Takže začali sme skákať po Prade v hoteli Gerlach, hore vo fitness klube.
A dobre myslím, to išlo? mali sme najkrajší výhľad, išlo to parádne a výhľad bol akože fascinujúci. Ja si spomínam, nebol tam bordel niekde? No, áno, bože, to sme mali s tým troška problém, lebo šatňu sme mali vedľa hneď nočného klubu, takže občas sa nám stávalo, že keď sme šli do šatne, tak ak nejakí klienti išli, tak sa pýtali, že či už máme otvorené, tak nám tak troška smiešne bolo. Ale nejak to ženy neodradilo od toho, že by teda nechodili k nám cvičiť. Alebo výhľad bol nádherný. To bolo v 8. poschode, takže to bola krása. Krása. Áno. Čo pre teba vlastne znamená jumping, Ivka? No, pre mňa jumping znamená, alebo takto, ja by som to tak inak otočila. V mojom živote nastali také 3 vážne situácie, kedy som musela prestať so športom. Hej. Mala som také zranenia troška a až potom človek si vlastne uvedomí, keď niečo stratí, že mu to chýba. Hej. Ono sa aj v živote hovorí, že človek musí odísť, aby sa mohol vrátiť. Takže ja som odišla, potom som sa vrátila a vrátila som sa len skrz toho, že viem, že ten jumping patrí k môjmu životu. Perfektné, super. No a čo na ňom, dá sa povedať, miluješ a čo na ňom nenávidíš? Tak nenávidíš to asi určite nie, to nie, lebo ja mám šport rada a milujem tú dynamiku, rytmiku, tie ženy, ktoré chodia, vlastne tú atmosféru, lebo tá atmosféra sa nedá opísať proste, hej, atmosféra v šatni, pred cvičením, po cvičení, hej. Presne, takéto burcovanie, hecovanie, hej, akože naozaj. Super. Benefity jumpingu a ty, Ivka, za tvoje odskákaných 10 rokov potvrdzuješ alebo vyvraciaš to, čo hovoríme klientom, že teda jumping má neskutočne úžasné benefity pre zdravie a tiež to učíme inštruktorky. Čo povieš? Áno, to platí. A môžu vám hovoriť, čo chcú a hlavne lekári, tak tomu sa netreba nejako podmaniť, pretože ja som asi živým príkladom toho, že mi zakázali skákať po mojich 2 ťažkých úrazoch, ale nejako som sa nedala. Naozaj trampolínky a balančná plocha, vlastne posilňovanie panvového dna, stred tela, asi nikde inde pri žiadnych športoch a ja si myslím, že robím dosť zo športov, hej, že nemám vyhranený len jeden typ športu. Kombinuješ? Kombinujem, presne. Tak super, môžeš to teda porovnať. No a poďme na tú tému tých tvojich zranení, jumping a zranenia. Paradoxne sa pýtam nie na materstvo ako u predchádzajúcich inštruktoriek, kolegín našich, ale mala si ty dosť nepríjemný úraz na lyžiach, čo si spomínam. Ak nemáš problém o tom hovoriť, spomeň prosím ťa, ako sa to stalo v skratke. A mňa veľmi zaujíma, či pri rekonvalescencii pomohol jumping, alebo teda ako si sa vrátila na trampolínku. Takže ten môj úraz bol hneď vlastne na 3 kráľa, vlastne hneď v deň 3 kráľov. A bolo to také dosť nepríjemné, pretože, nepríjemné, deň sa začal krásne, hej, bola hmla, ja som sa pripravovala na preteky s kolegynkou, seniorské, bo už sme v kategórii senior. Na lyžiach? Na lyžiach, áno. Chceli sme ísť, no a proste lyžovala som, tak mala som aj takú dosť peknú veľkú rýchlosť, mala som takú kriklavú ružovú bundu a neviem, či ten pán, ktorý lyžoval za mňou, si myslel, že tak nejaká mladá kočka, tak ju tam troška ťuknem, hej. No a nejakým spôsobom vlastne, ak ma obchádzal, tak zachytil moje lyže a on si to ani neuvedomil, lebo on mal veľkú rýchlosť, ja som mala ešte väčšiu rýchlosť a padala som 60 metrov a zapichla som sa do snežného diela. To asi nie každému sa podarí sa zapichnúť do snežného diela. No a najprv som si myslela, že mi nič nie je, úplne v pohodičke. Ja som pristala, vyskúšala som si všetko, že mám pohyblivé proste a chcela som zavolať dcére, nech ma príde vyslobodiť, ale ako si som už ruku necítila, nemohla som si ju pritiahnuť a až potom som vlastne, keď som videla tú obrovskú guču na miesto ruky, tak som pochopila, že niečo je zlé a to bola strašná bolesť, takže mala som vyluxovaný pravý lakeť, hej, a dosť, tak by som povedala, že vážne, takže ma zviezli
zviezli ma pekne dole. Na sankách a RZPčkou do Popradu. Takže pol roka ma to vyradilo úplne zo športovej činnosti. No, to je dosť. Dokonca v máji zle mi to zrástlo, vôbec som tú ruku nemohla rozhýbať. V máji mi to znova operovali. No a potom som začala chodiť do fitka. A musím vám povedať, že kamoška si v tom čase zlomila nohu, tak sme prišli do fitka, my dve, ja so zlomenou rukou, ona so zlomenou nohou a kúpili sme si ako permanentku a na nás pozerali, že čo chceme. No tak ja som cvičila nohy, ona cvičila ruky. Sme sa doplňali a chodili sme jedným autom. Ja som nemohla prehadzovať rýchlosti, takže ona mi akože... Ale športu sa človek nezdá ani na tom, pri tom úraze. No a ten druhý bol troška vážnejší, lebo som si poškodila chrbticu a tam som už 2 mesiace. Nie, no to nebolo veľmi na lyžiach, bolo to v teréne, bolo to v horách, ale proste ani nie, že som spadla, ale proste nejako. Tak vám poviem, vytlačali sme auto do kopca a ruplo mi to tak riadne, takže som 2 mesiace troška preležala a to už bola ako, ja som myslela, že to je konečná. To mi doktorka proste povedala, že v žiadnom prípade, žiaden šport, že už mám veľa rokov a keď sa dozvedela, že akože skáčem na trampolínkach, tak to mi spustila takú spršku, ako nie že nadávok, ale takých upozornení, že si neuvedomujem, že ako si sama ubližujem, ale viete, kamaráti, ani raz nebol pri mne žiaden lekár na hodine. Ja by som ich veľmi rada privítala a možno, že by zmenili názor. Hej? Takže tak, ale nezdala som sa, zase nejakých pol roka mimo a postupne som začala vlastne zase skákať. Hej? Cviky som si prispôsobovala, ale tak, aby klientkám som nejako neublížila, alebo teda, aby som ich neobrala o ten zážitok zo skákania, ale tak dalo sa. Super, takže možno návrat bol. Tak, to je dôležité. Ja som, keď som počula o tvojich úrazoch, tak som si fakt myslela, že to je fakt, že konečné. Hej. Tak, jak hovoríš ty. Tak, chvála Bohu, dobre to dopadlo a dúfajme, že už sa neurazíš. Nezrazíš. No, je niečo ešte, Juka, čo by si chcela zažiť s jumpingom alebo celkovo vo fitness? Áno, Vierka, takú veľkú akciu na východe, lebo všetko je vlastne dole. Alebo možno aj na Liptove, to je taký stred Slovenska. Ja si spomínam, školenia to sú jedna vec, ale oslavy to je druhá vec. A to, kto nezažil oslavy s Vierkou, oslavy narodenín, tak asi nevie, o čom hovorím. Po 5. výročie. No. Takže určite by som chcela nejakú veľkú akciu na východe a chcela by som sa stretnúť s kolegyňami, ktoré sme začínali možno s jumpingom, hej? A na východe nás je dosť. Áno, perfektné. Chceš niečo odkázať svojim kolegyniam, kolegom, inštruktorom jumpingu, možno najmä tým začínajúcim? Tak rádu takú, aby vlastne sa nikdy nevzdávali, aby mali radi tých svojich klientov, čo myslím, že aj majú, lebo vlastne inštruktor musí byť tak nejako k tomu uspôsobený. A určite vždy oživovať hodiny. Vždy. Proste tam tí ľudia musia vedieť, že sú úplne našprajcovaní jak guma v trenkoch. Áno. Dobre. A čo by si odkázala klientom jumpingu na Slovensku? Alebo aj svojim klientom? Tak odkázala by som im, aby sa hlavne vrátili, viete, zažili sme takú covidovú dobu, aby sa vrátili z tých svojich domovov, kde možno naozaj sa im dobre cvičí, ale vrátiť sa do fitness, vrátiť sa do sál, do zrkadlových sál a cvičiť spolu. Áno, cvičiť spolu, lebo to sa nevyrovná domáce cvičenie. Ja vám poviem rovno, ja robím šport, ale ja som sa nedokázala doma prinútiť cvičiť. Proste to nešlo. Mne to chýbalo. Mne chýbala tá atmosféra tej zrkadlovej sály, atmosféra tých ľudí, prítomnosť, osobný kontakt. To sa nedá. Nedá sa to nahradiť. Nie. Takže vráťte sa, prosím vás, do fitness. Všetci. Super. Juka, kto bol tvoj vzor v tvojich začiatkoch? Máš aj teraz nejaký vzor?
Takže môjim vzorom na začiatku bola Janka Paluščáková zo Spišskej Novej Vsi. Naozaj veľmi pekne cvičila. To, že Vierka krásne cvičila a Veronika, to je jedna vec, hej, ale ja som Janku vnímala ako obyčajnú smrteľníčku, ktorá nie je v tej pozícii školiteľa a mala krásne hodiny. Dokonca, keď som už mala certifikát v rukách, tak som aj chodila ešte párkrát k nej na hodiny. Áno. A tých certifikátov mám aj dosť, nie? Koľko máš? Vidíš, toto som sa tiež chcela spýtať. No, aké máš ty vlastne školenia? No ja mám všetky, čo boli. Mne sa zdá, že keď sme boli raz na takom stretnutí, tak si ma oceňovala, že som bola prvá po Zuzke z Banskej Bystrici, ktorá mala všetky školenia, všetky certifikáty. Áno. Už si nepamätám priezvisko Zuzky. Ani ja. To sme boli v Šťavnička pri Banskej Bystrici. Áno, to si pamätám. Sme tam boli, to bolo prvé a posledné stretnutie inštruktorov, že? Inakšie bolo perfektné. Toto by si mohla ešte zorganizovať. Pomôžem s tým. Dobre, nechám sa počuť a niečo vymyslíme, Ivka, takže určite. No a áno, čiže mala si aj Advance, potom aj Kids si mala. Šport, drum. Čo ešte tam bolo? Stretching. No. Tak, party. Áno, že? party. Dobre, no, tak to v začiatkoch bolo tak, že inštruktori väčšinou chodili na tieto, teraz je to už tak pomenej. A dokonca myslím, že my sme to mali ešte na začiatku tak, že nemohli sme hneď ísť. Áno. Že mali sme nejaká doba. Presne. Tak, dobre, super. Takže Janka Paluščáková, no tá už teraz necvičí, ale ona bola inštruktorka aj Tejba, jak si spomínam. Áno. Veľmi charizmatická osoba. Pozdravujem Janku. Ahoj Janka. No a kde sa vidíš, taká otázočka, kde sa vidíš za 5-10 rokov, Ivka? No, tak neviem, kde. Ja si už také nejaké dlhodobé ciele nedávam, pretože už mám dosť veľa rokov. Bojím sa každého zranenia. Ale viete čo, ja by som chcela ísť veľmi do Nepálu. Takže... tak vidíš sa v Nepále? Tak chcela by som sa vidieť v Nepále. Hore nie, mne stačí úplne aj dole prísť, ale vnímať tú atmosféru. Perfektne. Ale akože jumpingu sa budem venovať, pokiaľ budem vládať. Šport robím ešte taký okolo toho, všelijaký iný, proste aby som sa udržala v takej tej kondičnej forme, lebo tak akože keď sa na mňa pozriete, tak som taká pekne vypapkaná, hej. To vám mlieko. A pozývam vás do Golemu, príďte si so mňou zacvičiť, však poďte pozrieť, čo 50-tnička stvára v Poprade. No dobre, tak dôležité, že sa niekde vidíš. Áno. Myslím si, že to je super. Takže milá Ivka, veľmi pekne ti ďakujem za tento príjemný rozhovor. Prajem ti ešte veľa radosti na trampolínke a na tvojej milovanej chalúbke, pretože to sme ani nespomínali, že ty vlastne vždy na víkend vychádzaš z Popradu a ideš do prírody. Kde to máš tú chalúbku? Osturňa. Áno, to je za Magúrie, to je pohraničie s Polskom. Áno, takže fotky, keď dávaš v zime, tak to je samý sneh. V horách, áno, žijem v horách. Cez víkendy. Tak, prajem ti teda veľa spokojných klientov na tvojich lekciách jumpingu a nech ti tvoje dospelé deti, ktoré sme tiež moc nespomínali, ale teda len som spomenula teda, že máš deti, ktoré sú odrastené a ktoré ti dali už slobotu, že sa môžeš vlastne venovať teraz momentálne sama sebe, tak aby ti oni prinášali len a len radosť. Takže asi toľko. Ďakujem ti, Vierka. Pozdravujem všetkých. Ďakujem, Ivka. Milí počúvači a skákači, veľmi pekne ďakujeme za počúvanie 4. epizódy podcastu Jumping inštruktorky. Boli sme trošku tak potichšie, lebo sme v Pantareji a nemôžeme tu kričať na plné hrdlo, takže dúfajme, že ste nás dobre počuli a prajeme vám ešte spolu s Ivkou, aby ste skákali zdravo a haravo na trampolínke a majte sa krásne a žite šťastne. Vaša Vigi Vierka Gimecká a Ivetka Garbinská. Ahojte! Ahoj z Popradu!